Príjemné popoludne vám všetkým v tejto sále, ktorí ste prijali pozvanie organizátorov tohto podujatia, nadácie Jozefa Salaja pre Spiš a Spišské Vlachy, ďalej Združenia milovníkov kultúry Vlašanov a tiež jubilantov, 35-ročnú ľudovú hudbu Gregovci zo Spišských Vlách a 25-ročný detský folklórny súbor Radosť zo Spišských Vlách. Vítam medzi nami vzácnych hostí, zaslúžia si potlesk, máte pravdu. Primátora mesta pána Ľubomíra Fifika, pána Jozefa Salaja z nadácie Jozefa Salaja pre Spiš a Spišské Vlachy, pána Pavla Gúbku, bývalého riaditeľa základnej školy, a pani Renatu Bašistovú, riaditeľku Cirkevnej spojenej školy. Náš prvý mladší jubilant, detský folklórny súbor Radosť, vznikol z iniciatívy Janky Dragošekovej na základnej škole na ulici Komenského v Spišských Vlachoch. Počas rokov sa formoval a postupne si vypracoval dnešnú podobu a rozhodol sa prijať meno Radosť. Súbor má radosť nielen v názve, ale chce, aby ju cítili všetky deti, ktoré do neho prídu. Snaží sa ju preniesť aj na divákov na svojich vystúpeniach v školách, v rodnom meste Spišské Vlachy, ale aj na okolí. Tohto roku mu tlieskali diváci aj na spišských folklórnych slávnostiach. Pravidelne sa zúčastňuje na súťažiach folklóru organizovaných Spišským osvetovým strediskom, z ktorých úspešne postúpil vďaka svojim kvalitám aj do krajského kola. Dnes pracuje pri Centre voľného času v meste Spišské Vlachy. Súbor je vďačný za finančnú podporu zriaďovateľa, váži si finančnú podporu nadácie Jozefa Salaja a teší sa z každej podpory finančnej alebo aj morálnej, ktorej sa mu dostáva od rodičov a sympatizantov. Dnes pôsobí v detskom folklórnom súbore Radosť 39 detí vo veku od 5 do 14 rokov a pracuje pod vedením Anny Nehylovej. V prvom čísle, ktoré sa volá V Hegešu na lavečke, si súčasní aj bývalí členovia zaspomínajú, aké to bolo, keď súbor vznikal a keď ho založili. Jak tu prázdno a ticho, ale nie na dlho, ščebotky prilieca. Ej, radosť moja, ej, Vera, radosť. Keď ja súbor zakladala, bol to šved, s deťmi špievac i tancovac, už tému 25 let. Ach, 25 let. Však ja teľo mala, keď som to ten súbor zakladala. Oj, všelijak bolo, poviem vám. No, Vera, jak fajne na to tú lavečku šednúť. Tá všelijak bolo, Vera. Ale dzeci furt radosť mali. S veľkú chuťou a vo veľkým počte sa to tej našej radosti stretli. No, zo začiatku sme aj úspech už hneď u etnografa mali. Ozdaj Jan Olejník náš prišiel nahrávať. I do rozhlasu sme ešte dostali. Len kuštik to te kroje nám chybovali. No, tá tu som lecela, či do Kľuknavy ku kyselke, či do Veľbách ku uhrinke, palenčárke. No už keď som tam bola, tá už som še aj na dajaké pesničky, to te tradície popýtala. No, ale najväčší poklad som vo Vlachoch našla. Keď som za ujkom Gregom prišla a za cetku Gregovku, vešelo bolo hneď. To tá jeho piešnička, kamarátka Heligonka, to ten jeho humor a verce tému, že aj Nežka je tu s nami. Ej, ujku, ja znám, sluhace nás. A budze vešelo. No ale jak to v živote býva, všetko možno še prichodzi, aj prihodzi, no aj mne, som še vydala jedno dzecko, druhé dzecko, kuštik starostci, no a môj súbor bol het. Ale
Ľuto mi bolo len tak nehac, tá som še postarala o dobrú náhradu. Radosť moja, detský súbor nezostala sama, ujala še jej baršu mne Nehilová Anna, že ona je šikovná, do folkloru sposobná, oceňujú nielen dzeci, ale i ja sama. Vera, Vera, šikovná je Nehilová Anna. Či me volala? Ježišmarja. Poj, podaj, dce. Som še zlekla. Keho? Tak tu, ty taký diabol, tušíš. To na mne, či jakých diablok tu spomínaš? Joj, prebač, Bože, chráň, nespomínam sa aničko, ale len v dobrým. Ale Vera aj spomínam. Však nime kúščik na lavečku, kým dzeci prídu. Ozdaj nezapomňu. Aj bývalých členok som pozvala. A muziku. Ej, budze vešelo, dobre, ceším še. A ty, co tu tak spomínaš? Či rekapituluješ? Ale aj spomínam, však 25 roky tohotový mladý človek. Vera, hej, súci do života. No a to te ročky v súbore, kuščik mojo, kuščik tvojo, nám tiež do života daco dali, nie? Pravdu máš, dobre hváriš. Ceci súborovo porosli, už svojo dzeci majú, a to te ročky tak ucekajú. Človeku z tých dzecoch aj radosť má, aj smutno prichodzi. Hej, tak, Vera. Smutný večer, nevešeli. Ktože mi ho rozvešeli. Ktože mi ho rozvešeli. Aha, tu sú. Dobre som čula. Dobrý deň. Čau, mami. No Vítajte. aha, ešte boty, už 2 tu. A co se také smutné? Ej, smutné, len sme daku zamyšlené. A spomíname. A na co? Na co, že to tá naša radosť má už 25 roky. A tak. Mami? A čomu si mu dala meno Radosť? Čomu? Však to dzeci radosť sama o sebe. A to te dzeci v súbore ju furt mali. Či sme programy nacvičovali, či sme vystupovali a s týma vystúpeniami aj radosť druhým robili. Tata. Ja rada chodím do súboru a mám z toho radosť. Však aj ja, až by som takedy špievala. Špievajme, ale len 4 sme. Dobre, aj to tam môže byť. A vešelo. 4 sme, 4 šetri majme, hodiakej paskúdze ľubiče nedajme, hodiakej paskúdze ľubiče nedajme, ja nie do ľúbenia, ale do špievania, jak muzika zahrá i do tancovania. Prišli, nezapomni. Volali me kamaráci na bal do Ocnavy, že tam dzievky paradnice, že še mi opláci. Ja še vyrichtoval, a cupy bygľoval, neminulo pol minuty, už som bicykľoval. Všetko spieva, ľudí plná sála, keď tu jedna počarovná na mne počmurkala. Dzeku som mal dobrú, žal som ju tancovať, keď tu jeden parobčisko začal vyskakovať. Keď mi jednu on vylepil, oči som prevrácil. Neminulo pol minúty, 4 som mu vrácil. Nepôjdem ja vecej na bal do Ocnavy,
nepôjdem ja vecej na bal do Ocnavy, na bicykľu dva defekty a cud potarhány. Kemu hráce, hudačkové, kemu hráce, kemu hráce, hudačkové, kemu hráce, mojemu milému, však ho znáce, však ho znáce. A keďže môj milý na vojnu bral, a keďže môj milý na vojnu bral, na oblače klopkal, na dvere bubnoval, bo me volal, na oblače klopkal, na dvere bubnoval, bo me volal. No kúkaj, Janičko. Tak vy ste mi zrobili radosť, no baršu mne od vás, že ste prišli. Však keď tu človek kukne, tá tu odzevia táčky, stredoškolákov, vysokoškolákov, až pôlca roziny. Kristián, tá toto je paráda, táto ja mám takú radosť, že ste tu. Jakže máte, chlapci? Bardzo dobre, že máme. Keď tak sme še mohli zejsť, zahrať, zašpievať i pospomínať. Tá ja dúfam, že nám ešte zahráte. No isto, že zahráme. No, tá... Ozdajlem, hej? Ja sebe tiež chcem zašpievať z muzíku. No a haju. A to tu snáce, keď som spala v stodole na Lenči. Keď som spala v stodole na Lenči, prišli ku mne pyštané mladenci. Každého som čudne privítala, každému som podarunok dala. Keď som spala v stodole na šene, prišlo ku mne veľké strašenie. Ruky, nohy nemalo, lenže na mne drapalo. Keď som spala v stodole na šene, prišlo ku mne železné strašenie. Povedelo železné, že má zuby, železné. Povedelo železné, že má zuby, železné. A to całku, to tu skúška, bo my tu leteli jak šelené. Joj, tá vy len 30 máte malé deti. Tak ja už idem po nich. Tá vy ucekáte, no tá ste boli šikovné, ale deti ste nezobrali zo seb. Aha, tu už lieca štebotky našo. Naraz ich budze polné javisko. No len poce. A tak, jak by ujko Grega hovoril, poj, čiže šviňa oprašila, čiže krava ocelila, že vás tu teľo nakocila. Ale ja barz rada, že vás tu teľo jest. Decičky mojo, radosť moja, ja vám želám, že by ste furt s takú radosťou do súboru chodzili, jak aj teraz chodzíte, a že by še vám furt tak darilo, jak aj teraz še vám darí, a možno ešte aj lepší do ďalších 25 rokoch. A to tej gregovskej muzike želám, že by im hušle a basa, že by ich sluhali, že by im struny nepraskali a že by im hlasy dobre slúžili. A teraz, všetké pri dobrým zdraviu, môžeme oslavovať. Muzika, či na veršku? Hej, jak ti bude
Je radosť mať v meste, ako sú Spišské Vlachy, takéto krásne deti, ktoré majú radi tradície, vážia si ich a vedia ich tak výborne a presvedčivo podať. Keď bol váš rodák William Grega starší vedúcim folklórnej skupiny v Bystranoch, tak ho trápilo, že súbor nemá muziku. Vedel, že bez muziky sa skupina len ťažko presadí. Tak si najprv vysníval vlastnú. Snívalo sa mu ľahšie, keď mu dorastli synovia. Oni do muziky pritiahli svojich priateľov a tak v roku 1983 začali hrávať. Zo základnej zostavy dnes v muzike stále hrajú, lebo na zim toho nemajú dosť. William Grega, Jan Grega. Patrí im potlesk. Oni dvaja spolu s harmonikárom Martinom Konečným dnes tvoria základnú trojicu muziky Gregovcov. Dnes ich posilnia huslisti Dušan Bečker, Tomáš Grega, Michal Dzurilan na vílovej kontre. Za prvých 5 rokov, alebo počas tých prvých rokov, hrávalo v muzike viacero muzikantov zo Spišských Vlách alebo z okolia. Napríklad Imrich Hrubčo z Jakloviec, bratia Michal, Jozef Rumančíkovci zo Spišského Hrušova, Jan Čarnogurský, Roman Barabas zo Spišskej Novej Vsi, taktiež Marian Kamenický zo Spišskej Novej Vsi. Zo Spišských Vlách, určite ste poznali, to boli muzikanti Jozef Aštarín na klarinete, Jarmila Mudra na cimbale, huslisti Jozef Faglic, Dušan a Samko Pavlíkovci, Dušan Bečker, Milan Pavlík, Jan Žihala, na kontre Milan Pavlík a na base Jan Šiška. Keď v jeseni do súda naložíte kapustu, po 4 týždňoch je už dostatočne kyslá a chrumkavá. Keď do súda naložíte slivky, tak na výsledok treba čakať 2-krát tak dlho. No po 8 týždňoch v súde vznikne kvas, hmota, z ktorej v pálenici dokážu vypáliť chutný destilát pod menom slivovica. Gregovci spojili tieto dve témy do jedného bloku piesní, ktoré nazvali pijackými. Gregovci. Jak ta tráva hore koncom stojí. Jak ta tráva hore koncom stojí. A co je to za parovka, cože tráví bojí? A co je to za parovka, cože tráví bojí? A jak onče palenečky napil. A jak onče palenečky napil. Doraše on do košeňa lápil. Doraše on do košeňa lápil. Kačmarečko, jakže máš, ži ty dobrý napoj máš. Mám balenku i víno, i konička, i šeno, i 2 dziewki služobné, na sebe sú podobné. Prišla ješeň i deň tlačenia kapusty. Mama dala do bočky koper, zaliala z vracu vodu a prikryla s partkom. Otec hubľal kapustu a kúkal, že by išli cenké rezanky. Mama narichtovala jablúčka, soľ, peper, bobkový lístek. Bočku donešli do kuchyni. Otec sebe oplokal nohy z tú vodu, cože bočka parila, a vešol do bočky. Ja som už znal, že otec bude špievať. Mamo, daj. Mama nasypala 2 misy kapusty, otec sebe rozhrnul s nohami tú kapustu
a začal ciskať s pätami kolo duhoch, až tak rapčelo. Ržt, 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 ržt. A začal. Ojedla še stará baba, kukoľu, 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 kukoľu. Uvadzila svojho konia, kukolu, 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 kukolu. Svoj koničku, pri koničku, zahrivu, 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 zahrivu. Pokyňaše, bagenečky, štivovičky, medovičky, terkelíčky, hraškovičky, napijú, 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 pipil, pil, som vyzišený. Pipil, pil, som vyzišený, nemám groša, nedáše mi, nemám groša, nedáše mi. A na borde už nedajú, na bord mi už nedajú, bo me všetké šici znajú, bo me všetké šici znajú. Jem žici aj židovky, jem žici aj židovky, bo rád pijem z politrovky, bo rád pijem z politrovky. Palenečka boskej moci vyštírila na mne oči a ja na ňu nevešeril, jem ju dolu garlom drelil a ja na ňu nevešeril, jem ju dolu garlom drelil. Za co pijak pije, čudujuše ľudze, za co pijak pije. Predal psa v ľubovni suku v Jarabine, predal psa v ľubovni suku v Jarabine. Pijeme, pijeme, a sme nepijane, pijeme, pijeme, a sme nepijane. Či palenka slabá, či poháre malé, či palenka slabá, či poháre malé. Všetkým nám vysmedlo. Ľudová hudba Gregovcov začala hrávať vo folklórnej skupine v Bystranoch. Tam rástla, zlepšovala sa, hrala piesne z Bystrian a okolia. Po niekoľkých rokoch, keď už sa dalo počúvať to, čo hrali, prišli nahrávky v rozhlase, v televízii, vystupovanie doma aj v zahraničí. Spolupráca s folklórnou skupinou Bystrany trvala celých 18 rokov. Bola to plodná spolupráca. Svedčia o tom desiatky nahrávok v Košickom rozhlase, 3 filmy Košického štúdia Slovenskej televízie. V tomto roku si obec Bystrany pripomína okrúhle 750. výročie od prvej písomnej zmienky. Pri oslavách tohto jubilea ženy z folklórnej skupiny nedostali príležitosť zaspievať si doma v rodnej obci. Ale my sme radi, že prišli dnes tu do Spišských Vláh ako veľbašské švekričky pozdraviť jubilantom Gregovcov ako inak ako spevom. Zaspievajú vám polky z Veľbách a prezradia, kedy je vhodný čas pre ženy odísť zo zábavy, lebo niektoré to nevedia aj dnes.
Treba si zapamätať ten časový bod. Potlesk si zaslúžia veľbašské švekričky. Ten časový bod 9 hodín 3 čtvrtě. Aj podľa letného času, aj podľa zimného času. Zlomový bod. Treba sa rozhodnúť, či ísť domov. Spišské Vlachy sú z južnej strany chránené pohorím Galmus. Galmusom ho nazývali Nemci, Slováci aj Rusíni. Zatiaľ nevieme presne, kto dal týmto kopcom takéto zvláštne meno a čo znamená. Jedno z vysvetlení je, že dostal meno po Galovi, zakladateľovi zemepánskeho rodu Mariášiovcov z Markušoviec. Iné, ale oveľa odvážnejšie vysvetlenie je, že ľudia doby bronzovej takým menom nazývali polohu slnka, ktoré zaujalo pri letnom slnovrate. No isté je to, že gotický farský kostol v Spišských Vlachoch je zasvetený svätému Jánovi Krstiteľovi. Každoročne sú tu v tomto období Dni mesta. Na sviatok svätého Jána Krstiteľa je v kostole odpustová slávnosť. A v meste sviatok, hostina či kermeš. Atmosféru v príprav, ako ju vidia svojimi očami deti, nám teraz priblíži detský folklórny súbor Radosť. Svatého Jana hneď bude, a ešte aj inakší hermegovali. Bo na Jana kermeš bude. Musí byť poradek. V chýži, v priklece i na dvorku. Tá vás vyhnali a my sme sa šucekli, bo nás chceli zabratať. Taký nás nájdu, da co vymyšlíme, že še zabavíme. Ale aj s nami še budete baviť, bo inakší povieme, že ste utekli na močidlo. Dobre, ale budete slúchať. Budeme, chceme sa baviť jak vy veľké. No tá sluchajte, na Jana je najdlhší deň v roku a najkračšia noc. Môžeme to pomerať. Budete počítať a uvidíme, dokiaľ še A to budeme znať? Hej, potom nám poviete. No, Hančo, toto si vás dobre vydumala s tými desiskami malýma. No a teraz môže byť zabava. Chodce po lavečky, bo na kermeskej zabave kto netancoval, tá na lavečkoch šedzel. Na lavečky pokrovce. Marko, to co si ma zdala do Jarečka vyplúkať z Donež. No a ešte stromy omajiť, muziku pririchtovať a môže byť zabava. Háčky, misky, podáme, drotujeme. Háčky, misky, podáme, drotujeme. Tá slúcham, že muziku chcete. Cože tu robí? Kermešská zabava. No tam my vám budeme baviť. Či na večku, či na rovni, hej, len ty na mne nezapomni. Hej, jak ty budeš zapomínať, hej, jak si budem pripomínať, hej, jak ty budeš zapomínať.
ako vás. Jane, Jane, sladký Jane, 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 sladký Jane. Verím, že aj v budúcom roku 2019 vám vyjdú Dni mesta, vyjde odpustová slávnosť v kostole sv. Jána Krstiteľa. Kermeš bude hojný, prídu všetci rodáci, že predtým budete páliť janské ohne, ako sa to už niekoľkokrát stalo. Ďalšími hostiami v dnešnom programe sú ľudová hudba súboru Hornát z Košíc. Primášom tejto hudby je Dominik Maniak. Na harmonike hrá Martin Mražík, na violovej kontre Martin Halčín a na kontrabase váš rodák William Grega mladší. Počas ich účinkovania v súbore Hornát súbor dosiahol viacero prestížnych ocenení. Na domácich festivaloch a na slávnostiach ako Akademický Zvolen, Akademická Nitra. Tlieskali im aj diváci na folklórnych festivaloch vo Východnej v Helpe či na Hontianskej paráde v Hrušove. Mali ste ich možnosť aj vidieť na televíznych obrazovkách v súťažnom cykle Zem spieva, kde svojím prievodom umocnili vystúpenia speváka Štefana Šteca a tiež speváckeho tria Stoličného Džívky. Tohto roku si vyskúšali, ako chutia vystúpenia v amfiteátroch pred niekoľko tisícovým publikom. Ako hostia veľmi úspešne účinkovali so Štefanom Štecom na turné skupiny IMT Smile. Zahrajú nám dnes čardáše zo Zemplína, čardáše, ktoré sú korunované dohrou veľmi náročnou a peknou, ktorá sa nazýva fogáš. Teda čardáše s fogášmi zo Zemplínskej obce Ostrov pri Sobranciach a ľudová hudba súboru Hornát s primášom Dominikom Maniakom.
Váš potlesk patrí ľudovej hudbe súboru Hornát. V ľudovej piesni a hudbe sa často vyskytuje taký jav, že historické udalosti sa odrazia v pesničkách alebo aspoň v textoch týchto piesní. Takouto udalosťou bolo napríklad povstanie Františka II. Rákociho v rokoch 1703 až 1711. Ale aj skúsenosti obyčajného vojaka z jeho obyčajného každodenného života. V piesni A teraz vám zašpievame, ktorú z nás naučil Jan Chovanec, rodák z Bystrian, je obsiahnutý celý cvičebný poriadok rakúsko-uhorskej armády počas výcviku v kasárniach. V pondelek execírka, nácvik, v útorok defelírka, prehliadka, v stredu pucmarš, čistili sa zbrane a výstroj a potom v nedeľu bol čas aj na prechádzku. Ľudová hudba dokáže zabaviť aj zblížiť niekedy v najneočakávanejších chvíľach. Takú sme zažili spolu s ľudovou hudbou Gregovcov a so súborom z Bystrian v roku 1993. Dostali sme pozvanie na medzinárodný festival do maďarskej Kaloče. Bolo to v júli a Slovenská republika mala vtedy za sebou prvých 6 mesiacov svojej existencie. Oficiálne vzťahy medzi Slovenskom a Maďarskom boli veľmi chladné. To sa prenášalo aj na ľudí. Maďarskí turisti prestali chodiť do Tatier. Báli sa, obávali sa, že tu je atmosféra naladená proti Maďarom. Keď sme my prišli do Kaloče, zbadali sme, že medzi vlajkami účastníkov chýba práve slovenská zástava. S obávami sme očakávali prvé vystúpenie. No a na prvé vystúpenie sme si pripravili vojenské piesne a tance. Hudba začala hrať a vtedy sa to stalo. Diváci v hľadisku sa dvihli zo sedadiel a začali nám tlieskať. Už pri prvej skladbe. Naše očakávané obavy vyriešila sila hudby. Tou piesňou bol Rákociho marš. Hraj. Sme to za vojáci. Maširovače nám nechce, s bajonetami narábia z neznáme, tá holiem sebe zašpievajme, jakže na tej vojne máme. Zašpievame, jakže na tej vojne máme ani jedného dňa. Nemáme pokoja ani jedného dňa. Nemáme pokoja. V pondelek je exec
cigaretľu zapalenú postretome kapráľ. Ja som mu čestne dal postretome kapráľ. Ja som mu čestne dal. Halo, halo, vy vojne, od které ste baterie, od ktorého pluku? Sakramenský kluku. Od ktorého pluku? Sakramenský kluku. A četárme, neždrkajte, za rukávme netajte, když vám jedno listnú, i tak vám prčky zmiznú. Když vám jedno listnú, i tak vám prčky zmiznú. Váš potlesk patrí ľudovej hudbe Gregovcov. Táto pesnička zarezonovala nielen u všetkých, ktorí ju počuli, ale na webovej stránke Spolku priateľov vojenskej histórie je uvedený celý text tejto piesne, takmer celý, a je uvádzaná ako príklad tých výcvikových pravidiel za dôb CK armády, lebo naozaj sa to zachovalo a je to, okrem toho, že je to taká chytľavá melódia, tak ten obsah hovorí, ako prebiehal výcvik. Naši hostia, ľudová hudba Hornát, v zemi spieva doprevádzala aj veľmi pekné spevácké trio Stoličného Dživky z Veľkého Lipníka. Ja vám za chvíľu, ja sa odstúpim, aby ste videli, aké majú pekné kroje, aké sú pekné. A oni vám dnes zaspievajú piesne z Horného Spiša, z Veľkého Lipníka. Sme radi, že tu medzi nás prišli a že nám zaspievajú piesne, ktoré sa spievali pri hrabaní sena, ale aj piesne do tanca. Michaela Hrebíková, Terezia Hrebíková a Mária Hamrilová z Stoličného Dživky. Hrabaj, milá, hrabaj, to zelené šano. Diabol hrabala, hej, nemám na košeno. Čo ja to poľana, to našho ňaňa, šumňo pokošená, hej, bratko, pohrabaná. Už sme pohrabali, hej, aj dokončali. Dajte nám paľonko, hej, bo me zaslúžili. Vejdu na poľanu, hej, ale ne na svoju, na svoho miloho. Hej, co komu do toho,
poď mi dvíhaj zajnú trávu, naj ty dvíhaj, potec ma ty, keď mi tebe nechča dáty. Ani boja nevěřila, že by ľubou zaškodila. A teraz mi samé škody, po môj prior inde chodí. Inde chodí, mene nechce, rozpukneš a vo mňa srdce, rozpukneš a na dva strana, prídeš aj maľovanej, rozpukneš a na dva strana, prídeš aj maľovanej. Dom lípniku dobria, dom lípniku zdravo, ale v tom lípniku veselosti málo. Málo je, ešte menšie bude, jak nás tu nebude. Nečudujte sa nám, že vrtko špevame, zašpevajte v nám, sa nehneváme. Nečudujte sa nám, že vrtko špevame, zašpevajte v nám, sa nehneváme. Nečudujte sa nám, že vrtko špevame, zašpevajte v nám, sa nehneváme. Stoličného dživky a ľudová hudba súboru Hornák. Vidím, že sa vám ich spev a prejav páčil, preto sme sa dohodli, že prídu ešte raz. Hľadanie roboty a lepšieho života v Amerike, v Kanade, v Belgicku na konci 19. storočia a na začiatku storočia 20. silne zasiahlo do dejín Spiša. Tak odišli z domoviny mnohí Vlašania aj Bystrančania. Cesta loďou trvala 1 mesiac. Po strastiplnej plavbe sa dostali do New Yorku na ostrov Ellis Island. To bolo miesto, kde vybavovali prisťahovalcov. Skontrolovali, či nemajú infekčnú chorobu, či nie sú nejako nebezpeční pre Ameriku. Potom nasledoval pohovor v angličtine. V záznamoch sa dajú vyhľadať mená prisťahovalcov. Z Bystrian to boli najmä príslušníci rodín Suchých, Gondovcov, Forgáčovcov, Valenčíkovcov, Uhrinovcov, ale najviac bolo Filipovcov. Niektorí zostali, ale väčšina sa vrátila so zárobkom domov. Otec Márie Uhrinovej z Bystrian tiež odišiel za zárobkom za more. A ona nám porozpráva svoj príbeh sama. Otec išiel do Kanady, keď som mala 6 mesiace. Cez vojnu sme málo o nich znali, bo správu mohli poslať len cez Červený kríž a nemohla mať viacej jak 15 slova. Po vojne písali častejší. Bar sme ich vyčkávali, že kedy prídu. Mama v ješení zrobili kompoty, tak hovorili, nejedzme ho, bo otec príde na sviatky domu. Každý list, co od nich prišiel, začínal rovnako. Pochválený Ježiš Kristus, jakže máte a co nové. Raz z balíku poslali žimušné kabaty a obnošené topánky. A v liste stalo, kúpili ste koňa a je chromý na pravú nohu, tak ho podkujte. Ale my opäť z pravej topánky dali dolu a našli sme tam hodzinky a prstenek. Bolo to radosti. Pomohli nám ešte, keď sme stavali dom, ale domuše veci nevracili. Ostali nám len spomienky.
Začiatkom 20. storočia sa deti v ľudovej škole vo Veľbachoch učili o kraji, v ktorom žijú. Aby si ľahšie zapamätali okolité mestečká a dediny, učitelia pre nich vymysleli takúto rečňovanku. Podrac, Kapituľa, Katuň, Dobravúľa, Krompachy, Vlachy, Olcnava i Veľbachy. To vedeli hovoriť už malé detičky a takto si ľahko zapamätali, ako idú tie obce, mestečka za sebou. Takže boli tam aj Vlachy, aj Olcnava, aj Veľbachy. Z týchto obcí čerpajú deti zo súboru Radosť a ukážu nám teraz, ako sa pri speve učia tancovať starodávny tanec Zarabiany z Olcnavy. Týmto tancom sa Olcnava tanečne preslávila a zapísala do tanečného atlasu Slovenska. V jedinečnom podaní dvojice Imricha Dolňačka a Ani Sakmarovej a dnes sa vyučuje v tanečných domov po celom Slovensku. Uvidíme teda, ako keď sme na Lendrišu Zarabiany tancovali. Detský folklórny súbor Radosť z Spišské Vlachy. Ale ho tu nie. Ta seba aspoň sami zašpievajme. Ta-da-da, ta-da-da, ta-da-da-da-da. Vychodzi slunečko ponad panský les, kde ja s mojím milým na špacír pôjdem. Už tá cesta zarosla, co ja na nej vyrosla, co ja od maľučka po nej chodzila. Už tá cesta zarosla, co ja na nej vyrosla, co
Dievčatám to ide, chcú sa učiť, majú z toho radosť, že to robia, tak sú na najlepšej ceste, aby sa z roka na rok zlepšovali. Tradičná svadba na Spiši je veľmi pestrá. Je pestrá v svojich obradoch, ktorých je v tradičnej svadbe viac ako 20, spolu s rôznymi časťami svadby. Jedna dedina od druhej, často blízko seba, sa odlišujú v detailoch svadobných zvykov, obradoch, v rôznych piesňach a preto je to celé svadobné zvykoslovie na Spiši také jedinečné a krásne. Svadobné piesne zo Šambrona nám teraz zaspievajú opäť stoličného Dživky. Hrať im bude muzika súboru Hornát s primášom Dominikom Maniakom. Ideme z hora do dolina, tajimo ideme do novoj rodina, tajimo ideme do novoj rodina, ideme po picu slivka. Tajimo
svadobné piesne v podaní stoličného Živok. Ľudová hudba Gregovcov je žiadaná na svadbách, na rodinných oslavách. Keď je svadba alebo rodina oslava v rodine Gregovcov, vtedy majú možnosť zahrať a zaspievať si spolu. Znejú piesne, ktoré majú radi. Môžete počuť starodávne melódie ku tancu do šaflíka, piesne, ktoré rád spieval a hral ich otec William Grega, zakladateľ tohto muzikantského rodu, ale radi a s chuťou si zaspievajú aj novšie, polky, čardáše. Napríklad aj také, ktoré preslavila po celom Slovensku a spopularizovala známa speváčka ľudových piesní, rodačka zo Žakaroviec Janka Guzová. Ja by som ešte poznamenal, že mnoho hudieb má problémy s kontrabasom. Nemôžu nájsť človeka, muzikanta, ktorý by na ňom hral. No, u Gregovcov je to naopak. Tam majú prebytok kontrabasistov. Verím, že to počuje aj William Grega. Áno, výborne. Takže zostava Gregovcov, vidíte, s 2 kontrabasmi zahrajú teraz piesne, pri ktorých sa zabávajú oni sami. Cigana na to vychovala.
Zatlieskajte 3 generáciám rodiny Gregovcov. Justinka Gregová so svojimi synmi, vnukovia, Gregovci, Bečkerovci s priateľmi. Takáto hustota Gregovcov bola naposledy na javisku pred 10 rokmi, keď si slávili 25 rokov. Ďakujem za krásny potlesk, ktorý si zaslúžili. Na tradičnej svadbe býva po polnoci miesto, kedy sa čítajú telegramy a blahoželania. My sme tento bod dneska vynechali, ale za všetkých organizátorov tohto dnešného koncertu Na zim toho nebolo dosť chcem poblahoželať jubilujúcim súborom ľudovej hudbe Gregovcov, detskému folklórnemu súboru Radosť zo Spišských Vláh. Ale v zákulisí som započul, že tu prišli blahoželať aj veľbašské švekričky z Veľbách. No, viete si predstaviť ideálnejšie švekričky, ako sú oni z Veľbách? Videl som taký krásny film 7 rokov v Tibete. Ja som v Tibete nebol, ale strávil som 13 rokov s Gregovcami a boli to veľmi krásne roky. Vážení diváci, milí hostia, ďakujem, že ste prijali pozvanie organizátorov na dnešný program a verím, že sme spoločne strávili príjemné popoludnie. Dnešnou nedeľou sa začína adventné obdobie. Počas neho sa pripravujeme na sviatky Vianoc, na príchod Spasiteľa Ježiša Krista. Zapaľuje sa prvá adventná svieca. Aby táto svieca horela vo vašich domovoch jasným a radostným plameňom, aby priniesla ako symbol prichádzajúcich Vianoc pokoj a radosť do vašich domovov, vám želajú všetci účinkujúci detský folklórny súbor Radosť, ľudová hudba Gregovci spolu so svojimi hostiami, speváckými skupinami Veľbašské švekričky, Stoličného Dživke a ľudovou hudbou Hornát. A tiež pripravovatelia tohto programu William Grega, Anna Nehilová. Anna Nehilová sa skrýva, teraz ju už vidíme. A Jan Čarnogurský. Účinkujúci sa s vami rozlúčia vianočnými koledami a vinšami. Ej, báčo, báčo, stavajte hore, veľká jasnosť na vašim dvore. Všetké ovečky šepokocili, všetké jahničky poprinášali. Len to tá jedna malá baránka, co pila vodu od bačí z jarka. Každý
tu vylijú, že máte dievku lenivú. Chleba nenapeče, Hežu popri klece, krávu nepodojí, Bože chvosta bojí. a ja vám tu vinčujem keľo teľo, bo ten, co ide za mnou, nezná ani teľo. A ja vám vinčujem, že by vám Pán Boh dal vo šťastí, vo zdraví, menšíma hrechami väčšiu radosťu, Božú milosťu, hojnejších, spokojnejších, zdravších rokov dožiť, ako sme prežili. A po našom časnom živote slávu, nebeskú korunu, anielskú obšanu zmoli. Pochválený buď Ježiš Kristus. Poslednú slohu ako vďaku vám, divákom, ktorí ste prišli, a chvála Pánu Bohu. Zaspievajme ešte raz.